this is kids channel, this is ihriska. This is ja. Po chvíľu sa vrátime a moji rodičia aj tak išli do obchodu. Ale moja mamina je doma. Budú sa na nás hnievať. Nebudú, ani nezistia, že sme odišli. Mamina to zistí, pozrie sa z okna a uvidí, že ma nevidí. Neboj, keď sa tvoja mamina pozrie z okna, my sa už vrátime. Veď Oliver býva tu blízko. A prečo musíš to auto požičiať? Lebo on mi do zajtra požičal 4 super angličáky. Aha, čo je tam? Jej, balóny. Taký červený uletel včera aj mne. Chceš? Prinesiem ti ho. Ale to je tam, na druhej strane. No a počkaj ma tu. Ďakujem. Luizička, Luizi, kde Dada? Si? Áno. A tu majú fakt korytnačky, svoj medzinárodný deň korytnačiek? No samozrejme, práve vtedy, keď je svetový deň korytnačiek. No to máš odkiaľ takúto obrovskú korytnačku. Pali, prestan sa jej vysmievať. A koľkokrát som ti už povedala, že túto korytnačku len strážim. Moja kamarátka išla na dovolenku a ja ju mám teraz u seba doma. Tak aha, vodičku si dáme. A si presvedčená, že sa vieš starať o korytnačky? No a aký to je problém? Ja neviem, nejaká malička. Asi je hladná. Joj, Pali, prestan, nemôžeš jej dávať rohlík a šunku, veď by si mohla ublížiť. Prepáč, nevedel som. No. Ja jej dávam iba kapustičku, tekvicu, nejaké bylinky a občas dostane aj ovocie. Dada, poď sem. To čo ten Adi vyvádza? Pozri, mal z pekla šťastie. Skoro ho zrazilo auto. No vidím, že dnešné deti majú vážne rezervy. Nevedia prechádzať cez cestu, keď tam nie je priechod prechodcov a dokonca ani semafor. No a takýchto ciest je na Slovensku, kde nie je prechod prechodcov, teda dosť. Čo budeme robiť, Pali? No čo? Musíme sem zavolať deti. Toto nemôžeme nechať len tak. No to v žiadnom prípade. Pomôže nám semaforko. Semaforko! Kde sa fláka? Semaforko, napočítam do 5. 1, 2, 3. Semaforko, máš 3 minúty na to, aby tu boli deti. Jedna noha tam, druhá späť. Poďme na to. Deti, ja som taká šťastná, že vás opäť vidím. Pozrite sa, čo tu mám. Jej, korytnačka. Teraz som jej dala púpavové listy a dala som jej už aj tekvičku, vodičku a jablčko papá. Hádam sa tu teraz, nebudeme s deťmi rozprávať o tom, čo žerie korytnačka. Ako Pali, nehnevaj sa, ale táto korytnačka nežerie. Táto korytnačka papá. Aha, no tak v tom prípade papá. Také smiešné. No dobre, a chcete sa s ňou zahrať? Áno. Dobre, budete sa s ňou môcť pohrať, ale teraz vám musíme povedať s Palim jednu veľmi dôležitú vec. Dozvedeli sme sa, že nie všetky deti vedia prechádzať cez cestu a je to veľmi nebezpečné. A budeme sa hrať aj s balónmi? Áno, ale až potom, ako si zopakujeme jednu vec. Ako prechádzať cez cestu? Deti, spomínate si na to, čo sme hovorili minule? Ja som si zapamätala to, že máme prechádzať cez prechod prechodcov a máme čakať na zelenú. Ja som si zapamätala zas to, že máme cez priechod prechodcov chodiť rýchlo. Dobre, Barborka. Ja som si zapamätala zas, že sa nemáme zabávať, lebo aby sme stihli tú zelenú. Dosť veľa ste si zapamätali, výborne. Boli ste už niekedy na výlete, čo ja viem, s rodičmi niekde na dedine? Áno. Boli ste, a možno, že ste si všimli, že na niektorých dedinách nie je priechod prechodcov a dokonca tam nemajú ani žiadnu križovatku a semafor. No, a ako budeme prechádzať po takej ceste, ktorá nemá priechod prechodcov ani semafor, vieme? Tak sa to dnes naučíme. Poďme sa pozrieť k monitorom, ako cez takúto cestu bez priechodu prechodcov a semaforu prechádzal dnes Andy a Ela. Tak
Tak čo, deti? Páčilo sa vám to? Áno! No tak to je zlé, veď Andy urobil veľmi veľa chýb. Aké? Vy ste si nevšimli, aké chyby urobil a nie len Andy, ale aj Ela. Všimli ste si, že Andy išiel pre balóny na druhú stranu cesty? Áno! A čo si myslíte, prechádzal Andy správne cez cestu? Nie. A prečo si to myslíš, Dália? Lebo neprešiel cez prechod prechodcov. No, tak musím ti povedať, že nie na každej ceste je priechod prechodcov. Stretla si sa s tým už niekedy? Áno, videla som takú cestu u nás pri bytovke. No a keď nemáme takú cestu, kde je priechod prechodcov, tak čo urobíme ako prvé? Pozrieme sa na ľavo a na pravo. No vidíte? A Andy sa nepozrel ani na ľavo, ani na pravo. A je to veľmi nebezpečné, pretože práve v tej chvíli mohlo prechádzať auto, mohlo by ho zraziť a och, to by ho bolelo. Ojojojoj. Áno, a potom už Andy prechádzal správne? Áno. A deti, veď Barborka má pravdu. Nemá. No, vieš čo, Paľko, dohodnime sa takto. Máme tu semaforka, bude rozhodcom. Semaforko, kto mal pravdu, Barborka alebo deti? No, Barborka mala pravdu. Samozrejme. A viete prečo? Pretože keď Andy prechádzal cez cestu, šiel pomaly. Tak pomaly, ako chodí moja korytnačka Luisa. Takže si zapamätajme, ak ideme cez cestu, kráčame reským krokom, aby sme nikomu nezavadzali a aby sme sa na druhú stranu dostali bezpečne a rýchlo. Andy urobil ďalšiu chybu. Dália, ty si si to všimla, však? On sa hral s balónom. Presne tak. Šiel po ceste, hral sa s balónom a vôbec si na seba nedával pozor. No ale teraz sa dostávame k tej najväčšej chybe. Vrátime sa úplne na začiatok. K momentu, keď Andy vstúpil na cestu. Kto uhádne, aká chyba sa stala, dáme mu všetky balóny. No čo poviete, deti? Myslíte si, že chyba je v tom, že to auto je čierne? Nie. Nie? Tak potom bola chyba v tom, že Andy nemal so sebou korytnačku Luisu. Nie. Nie? No tak v čom urobil Andy chybu? Takú chybu urobil, že vybehol spoza auta, nepozrel sa na ľavo a na pravo a mohlo ho zraziť auto. No, dlhá odpoveď, ale zistíme, či je správna. Semaforko, správne odpovedala Dália? Áno. Výborne. Gratulujeme. Plním si svoj sľub. Gratulujem. Odovzdávam balóny. Vyhrala si prvé miesto, Dália. Semaforko. Naučíš Andyho a Elu, ako správne prechádzať po ceste bez priechodu prechodcov a bez semafóra, rozumieš? A všetko dobre dopadlo. Alebo urobili deti ešte nejaké chyby? Nie. Pali, čo keby sme si precvičili všetko to, čo sme sa dnes naučili? Jasné. Mm-hmm. Tak poďme na to. Deti, kto z vás si chce vyskúšať, ako sa prechádza cez cestu bez priechodu prechodcov? Poď Miško a Kubko. Poďte. Dada, ty čo robíš? Ale prišla som sem s mojím autom, tu som ho zaparkovala a hľadám svoju poštárku. Nevidel si ju? Nevidel som ju. Nevidel si ju. Dobre, decka, takže tu je zaparkované auto a vy chcete prejsť na druhú stranu cesty. Predvete nám to. Aha, tu nám vo výhľade stojí nejaké auto. Dobre, musíme ísť trošku ďalej. Pozrieme sa na ľavo, pozrieme sa na pravo, pozrieme sa na ľavo. Nejde nič. A rýchlym krokom prechádzame. Výborne! Výborne! Decka, viete, čo je to dať si peťku? Tak si dajme peťku na to, ako sme to všetko fantasticky zvládli. Barborka, Miško, Kubko, Dália. Ty, Pali, ja tak rozmýšľam. Urobili sme dnes všetko, čo sme chceli? Ešte sme nespievali. Presne tak, zaspievame si našu dopravnú pesničku. Kým kráčaš po chodníkoch, hneď sa čoho báš. Rýchlo, či máš ísť, či stáť? Vie semafor, tvoj kamarát. Kto vyzná sa v tých hádankách, keď nevieš, či máš ísť,
semafor pomôže ti. Zelená práve svieti, teraz zas autá musia stáť. Vieš, čo to znamená, že keď svieti červená, semafor ti jazyk vyplazí a ty vieš, že musíš stáť. Vieš, čo to znamená, že keď svieti zelená, semafor ťa k sebe privolá, kráčaj kamarát. Svieti zelená! Joj, to bol zase taký pekný deň, Dada, taký som rád. A ja sa teším, lebo deti konečne vedia, že keď prechádzajú cez cestu, musia sa pozrieť najskôr naľavo a potom napravo. Áno, a vedia aj to, že ak je na krajnici zaparkované auto, musia prejsť pár metrov od neho, aby mali dobrý výhľad na cestu. Naľavo aj napravo. A dokonca deti vedia, že keď prechádzajú cez cestu a nie je tam semafor a priechod prechodcov, musia ísť rýchlym krokom. Zopakovali sme si všetko? Všetko. Ahoj, deti! Ahojte. Vidíme sa na budúce!